roku 1921 bol založený fotbalový klub. Prvým predsedom bol Mikuláš Berkeši, pán farár. Bolo to obdobie dosť namáhavé a ťažké. Bolo to obdobie po prvej svetovej vojne, medzi vojnami a počas druhej svetovej vojny, kde obyvateľstvo v obci športovalo a fotbal sa tu aj napriek týmto skutočnosťam rozvíjal. Po druhej svetovej vojne boli obyvatelia nemecké a väčšina obyvateľov nemeckej maďarskej národnosti vysťahovaní a do našej obci po roku 1946 prišli občania z Tierchovej, čiže jedna časť obce sa volala Janošiková. Druhá časť obce prišli občania z Brezovej pod Bradlom a z Košarisk, čiže obec sa volala Nové Košariska. A tretia časť obce prišla z Oravy, z Veľkej Lipnice, čiže tá tretia časť obce sa volala Nová Lipnica. Tieto tri obce sa volali do roku 1974 a od 1.1.1974 vznikol nový názov obce, obec Dunajská Lužná. Názov klubu bol telovýchovná jednota Úsvit Dunajská Lužná. Predsedom do roku 1946 do 1996 bol pán Jozef Straka starší. Hľadím s takou úctou na dve osoby v histórii tohto klubu. Na osobu pána Jozefa Straku staršieho, ktorý funkcionáril 50 rokov v tomto klube, čiže polovicu toho jubilea. Pán Straka sa priženil do Dunajskej Lužnej a od 46. roku začal hrávať fotbal ako aktívny hráč, ale samozrejme ako funkcionár. Pôsobil aj v výrazných funkciách, čo sa týka aj pracovných, ako okresný tajomník strany. Bol aj v obci Dunajská Lužná na rôznych úrovniach politického života a spoločenského v obci. No samozrejme, bol to, môžem to povedať, fanatik, šialenec a skutočne nebyť pána Jozefa Straku staršieho, tak tento areál by tu nebol. A takisto voči osobe pána Juraja Janušika, ktorý zatiaľ už 25 rokov je funkcionárom a verím, že ešte ďalšie roky bude. A myslím si, že najmä bez týchto dvoch osôb tento klub by nebol tam, kde je. Roky 90 až 96 boli veľmi ťažké, aj po finančnej stránke, aj po hradskej stránke. Dokonca hrozil aj zánik futbalu, ale vďaka nadšencom sa futbal predsa len udržal. Keď som tu prišiel 2. júla 1996, tak 5. júla som sa testoval ľuďom a som medzi nimi povedal, že som veľký fanúšik Trnavy. A že hrám futbal, som futbalista a podobne. No a popoludní prišiel Karol Krištof na po litániach do kostola a teraz hovorí, že Pater, nechcete ísť zahrať futbal? A že kde? Hráme starý páni tu v Miloslavove, 5 kilometrov. Dobre, tak to ma zoberie, ja vás zomeriem takto. A tak som začal za starých pánov. Bol taký šok pre futbalistov, lebo som sa predstavil, že som kňaz. No a pomaličkými krokmi od 96. sa začal futbal napredovať. Prvý taký úspech bol ročník 1996 až 97, kde naši seniori z prvej triedy Bratislavského futbalového zväzu postupili do 4. ligy skupina A. Bratislavského futbalového zväzu tréner v 96 až 97 som bol ja. Od 97. sa tu vymenil celý rad trénerov. Taký výrazný úspech bol potom z 2001 až 2002, keď mužstvo seniorov pod taktovkou trénera Karola Krištofa, jednej z najvýraznejších osobností dunajsko-lužnackého, ale aj československého, slovenského fotbalu, postupilo do 3. ligy. V tom čase sme sa snažili dlhú dobu postupiť do 3. ligy. No a tedy sa nám to podarilo, keď som tu bol. My mali veľmi dobré mužstvo aj čo sa týka po futbalovej stránke, aj po vzťahovej stránke. V tej sezóne dal potom 34 gólov Peter Mikula a celkovo prišli ešte chalani Arti Molnár a Stano Moravec prišiel ako taká ikona, taká legenda, ktorá nás tmerila a vytvorili sme taký jednoliatý a fakt famózny kolektív. Teraz nehovorím o tej futbalovej stránke, vedeli sme hrať aj futbal, ale ten kolektív to bolo niečo také, by som povedal, výnimočné v mojom živote. Ďalším medzníkom bola sezóna 2000,
2010-2011, kde ďalší tréner, ďalší úspešný hráč Janko Hodúr bol vtedy tréner a mužstvo postupilo z 3. bratislavskej futbalovej ligy alebo majstrovstva kraja do 3. ligy Západoslovenského futbalového zväzu, čo bol najväčší úspech teda v tomto období klubu. Áno, potom po mne ešte to mužstvo postupilo až do 2. slovenskej ligy. To bola výnimočná udalosť, historická udalosť a dá sa povedať možno neopakovateľná. Sice udržali sme sa jeden rok, ale neurobili sme si hanbu. V tomto súčasnom ročníku sme boli aj najúspešnejší tým, čo sa týka Slovnaft Cupu. Získali sme odmenu 3000 eur. Musím pripomenúť, že máme ešte aj družstvo žiačok, aj družstvo prípraviek. A ženský futbal je tu podporovaný, veď aj toto centrum je aj na základe toho, že tu je ženský futbal, je Národné tréningové centrum pre ženský a mládežnický futbal. Máme tu členku vo výbore, ktorá je v súčasnosti aj trenérka Peťka Kajzerová. Je tu dobrý tým dievčat a ja som rád, že sú tu. Teda v januári roku 2005 nastúpili pod vedením trenéra tunajšieho Milana. A začali sme, ale stále to bolo také, že stávky behali po dedine, či to baby vydržia, nevydržia. A naozaj veľmi veľa dievčat prestalo časom, tie, ktoré boli zo zakladajúcich členiek, ktoré boli rodačky. A postupne sa to teda obmienalo babami, ktoré boli skúsenejšie hráčky, prišli či už z Bratislavy, z okolitých dedín, zo Šamorína. A nejak som sa dostala k tomu, že je na Slovensku asi 17 družstiev, ktoré vôbec nemajú akú ligu hrať. Vtedy bola na Slovensku len prvá celoslovenská liga. Tak som sa napojila na Slovenský futbalový zväz a začali sme rokovania a vlastne výsledkom bolo, že tento futbalový klub OFK Dunajská Lužná bol spoluzakladajúci člen 2. futbalovej ligy. A teda to vlastne začalo, že už to bolo naozaj oficiálne, bola to súťaž vedená pod zväzom, boli naozajstní rozhodcovia konečne, všetky pravidlá, registračky a nabralo to spád. A vlastne 3 roky sme hrali druhú ligu a potom prišla Natália Mackovičová, trenérka, ktorá bola naozaj veľmi dobrá, brala to všetko oveľa serióznejšie, možno aj preto, že bola žena, veľmi úspešná futbalistka. A s ňou sa nám podarilo potom sa dostať vlastne aj do prvej ligy. Môžem sa pochváliť, že prvé futbalové kroky v Dunajskej Lužnej našom klube urobila Dominika Škovránková, ktorá je niekoľkonásobná najlepšia futbalistka Slovenska, ktorá pochádza z tejto obce, ktorá je tu doma, teraz hraje zahraničí a prakticky tu v žiackom veku začala hrávať futbal a odtiaľ sa potom posunula do Slovanov a ďalej. Veríme, že práve tento príklad a vzor bude do budúcnosti motivom pre naše dievčatá. Projekt Dievčenský sme rozbehli vo väčšom pred 2 rokmi. Kedy sme nejakým spôsobom v rámci nejakého náboru dostali nejaké dievčatá do nášho klubu a tie tu ostali a chytilo ich to a trénujú a pomaličky sa rozvíjajú. Ako keby cenný feedback pre mňa, že viem, že tu malá dievčatka, ktoré majú kľudne aj 5, 6, 7 rokov, dneska môžu hrať futbal, pretože to bol môj cieľ. Čiže nie, že by ma nezaujímalo, že tu je krásny štadión, že to sú krásne šatne, ale tá moja prvotná myšlienka, keď som tento klub, toto družstvo zakladala, bola, že chcem, aby dievčence, ktoré vyrastajú v Dunajskej Lužnej, nemuseli za športom cestovať, aby mohli trénovať v ich rodisku, vonku a celoročne. A to je splnené. Je tu dosť veľká starostlivosť, teda výnimočná starostlivosť o mládež, čo sa odzrkadlilo aj tento rok, kde v sezóne 2021-2022 máme prvýkrát v histórii viac ako 10 družstiev, 11 mládežnických družstiev sme prihlásili do súťaží, plus sú tam ešte muži a ženy. Čo sa týka kvantity, myslím si, že počty sú dobré. Kde máme rezervy, tak to je na pracovaní tej kvality a to by sme do budúcna chceli trošku zmeniť, aby tá Dunajská Lužná bola, čo sa týka mládežníckeho nejakého pojmu, aby bola tu na okolí akceptovaná. A k tomuto sa chceme vrátiť, aby znova tá Dunajská Lužná mala svojich odchovancov v tom Ačku a tí ľudia chodili sa pozerať na svojich vlastne spoluobčanov. A myslím si, že ten potenciál tu teraz je. Je to ešte práca možno nejakých 2-3 rokov, kedy tých chlapcov by sme dokázali potom pripraviť aj na 3. ligu, pretože hráme 3. dorasteneckú ligu a z 3. dorasteneckej ligy ten skok do 3. mužskej je moc veľký. Tí chalani musia byť trošku individuálne pripravovaní. Preto aj naša vízia je tú mládež dostať do vyšších súťaží. Chceli by sme v budúcnosti hrať 2. dorasteneckú ligu a minimálne aj tú 2. žiackú ligu. Momentálne klub je finančne zabezpečený a výbor, ktorý pracuje momentálne od roku
2020, od 1. júla 2020 musím povedať, že pracuje skvele a som rád, že futbal Dunajskej Lužnej sa rozvíja a našu obec dobre reprezentuje nielen na úrovni Bratislavského futbalového zväzu, ale aj Slovenského futbalového zväzu.